Dobrý deň prajem každému. Vítajte na informatizácii samospráv ako takej. Ako vidím, od Vlaneška je tu o niečo viacej ľudí, čo ma strašne teší. Teší ma to, že do samosprávy sem prichádza vždy viac a viac ľudí a môžeme povedať, že ITAPA už nie je len o tej štátnej správe, ale aj o tej druhej strane public administration, a to je vlastne samospráva. Dovolte mi začať tak trošku možno netradične, aj keď väčšinou sú tu témy, ktoré sa točia okolo europeňazí a eurofondov a rôznych foriem dotácií. My sme sa pokúsili ukázať vám niečo, čo nevzniklo z europeňazí, ale vzniklo či už priamo z peňazí jednotlivých samospráv, alebo nejakým PPP projektom, alebo priamo investorsky od dodávateľských firiem. Možno tak na začiatok, niektorí z vás vedia o tom, že Nové Zámky sú mestečkom, tuto nedaleko. Rád by som vám ukázal, ako sme my v Nových Zámkoch postupovali v posledných rokoch, čo sa týka nejakej informatizácie. Od roku 2009 používame v Nových Zámkoch na komunikáciu medzi úradom a zastupiteľstvom výlučne elektronickú formu. To znamená žiadne papiere, už nikdy viac dúfam. Postupne prešiel na to celý úrad, to znamená aj komunikácia vnútorná v rámci úradu beží len elektronicky. Ten smart servis pre obyvateľov rozširujeme postupne, tak ako sa nám darí, aj s niektorými firmami, ktoré sú tu. A čakáme aj my, ako všetci ostatní, na možnosti opisu, ktoré možno raz budú. Poslednou takou čerešničkou na torte je projekt Smart Kids, ktorý vám o chvíľočku trošku vysvetlím. To, že je potreba elektronizácie, myslím, že pre toto auditorium nie je potrebné hovoriť. Ako sme začali? Začali sme tým, že sme mali víziu optickej siete v rámci mesta. Najprv to začalo len mestskými inštitúciami a potom neskôr aj ponukou vlastne jednotlivým obyvateľom. Máme niečo vyše 40 000 obyvateľov, čo je asi 16 500 bytov, fyzicky bytových jednotiek. Do roku 2007 sme rozličnými spôsobmi sa pokúšali toto dosiahnuť, až sme našli jedného partnera zo súkromnej sféry. Je to nemenovaná spoločnosť, ktorá je telefónnym operátorom. Za jeden rok sa nám podarilo napojiť 6 000 bytov na optickú sieť v Nových Zámkoch, čo bolo, si myslím, že celkom rekord minimálne na Slovensku. Za ďalšie 4 roky sa nám podarilo napojiť dvojnásobok a v tomto roku, vlastne ku koncu tohto roka, budeme mať napojených vlastne 100% bytov v bytových jednotkách nad 6 bytovky a vyššie, čiže okrem 4 bytoviek a rodinných domov. Niektoré sú postupne napájané tam, kde už máme vlastné nejaké chráničky a tak ďalej. Máme spoločné zmluvy s týmto operátorom a vlastne dostupnosť, si dovolím povedať, v Nových Zámkoch, dostupnosť optickej siete ako takej, čiže broadbandu, rýchleho internetu, je pokrytá na 100% dnes. Popri tom sme to poňali trošku aj pragmaticky a vlastne sme si obnovovali chodníky v meste, aby sme z toho aj my niečo mali, aj tí ľudia. Niečo, čo je viditeľné, lebo tú optickú sieť budú vidieť až o niekoľko rokov, keď to začnú využívať. A niekoľko tisíc metrov štvorcových chodníka sme spravili ešte popri tom. Všetko to bolo realizované z vlastných zdrojov alebo zo zdrojov súkromného sektora. O tom, že elektronizácia je dôležitá, som sa nedávno dočítal na mojej poslednej ceste do štátov, keď som letel American, bol tam veľmi krásny článok, kde písali o tom, že v júli tohto roku prešli všetky ich lety na digitálne tablety. A čo tým dosiahli, bolo toto. Toto je síce čisto ekonomický prepočet, čo je síce pekné a krásne, a ja si myslím, že ten posledný čas potrebný na nájdenie informácie sa znížil z minút na sekundy. V prípade lietadla je to dosť dôležitá informácia, hlavne keď ňom sedíte. Z tohto sme sa odrazili aj my, na niečom podobnom sme pracovali, a to je Smart City, Nové Zámky, projekt Smart Kids, kde s týmito firmami v spolupráci sme odovzdali materským školám tablety. Možno sa niektorí čudujete, prečo materské školy.
môj osobný názor, nikdy nie je príliš skoro začať. A keď dáte 4-5 ročnému dieťaťu niečo takéhoto do ruky, tak za týždeň bude na tom vedieť robiť viac ako vy. Mne sa to osobne tiež stalo doma. Takže pokračujeme tak, že vlastne každá materská škôlka v Nových Zámkoch má jednu ako keby učebňu, 20 kusov tabletov a zhruba 10 minút denne sa na tom zahrajú presne to isté, čo by robili na papieri. Takže všetky z tej školskej stránky, všetky veci, ktoré by mali robiť ináč na papieri, robia digitálne. To je celé. Radi by sme pokračovali tým projektom Dvojka, čo sú vlastne základné školy. To sú tiež školy, ktoré sú v našej pôsobnosti ako miesta obcí. Takže na budúci rok dúfam, že sa nám podarí nejakých tých 3000 tabletov dostať do Nových Zámkov ako pokračovanie tohto projektu. A keďže sú tu aj zástupcovia firiem, tak týmto ich takisto vyzývam, aby k tomuto nejakým spôsobom prikročili. Napriek tomu, že to nebude preplatené z eurofondov, napriek tomu, že to nebude možno preplatené vôbec. Takže